Jedná sa o live coding a jedná sa o kolaboratívne prostredie, ktoré je na webe dostupné. Volá sa Estuary, vytvoril ho David Oxbourne z Montrealu. Je to vlastne program na webe, teda na internete, v ktorom si môžete vybrať z niekoľkých programovacích jazykov. Môžete tam byť viacerí, teda je tam viac takých slotov na písanie toho kódu a môžete teda aj cez internet kolaboratívne kódiť algoritmické veci, ako muziku, tak aj vizuály. Tá kolaboratívnosť je pre mňa veľmi špeciálna vec, lebo také som ešte naživo nezažil. Je to tiež pomerne čerstvý projekt a myslím si, že to je práve to, čo chýbalo k takému tomu živému improvizovaniu algoritmickej hudby. Že teda môžu sa viacerí ľudia spojiť na jednom mieste a fantastické je, že je to cez net, takže nemusia sedieť v rovnakej miestnosti a môžu spolu hrať. Mňa to zaujalo hlavne kvôli tomu, že je práve spojená tá hudba s programovaním a ja ako totálny amatér, alebo vlastne ja som predtým to nemal žiadne skúsenosti s programovaním alebo tak. Som si myslel, že sa tak akože naučím trošku niečo a tak, že na začiatok, že to spojím vlastne s tou hudbou, tak ma to aj celkom naučilo nejaké základy a tak, čiže som rád aj za to, že akým spôsobom sa to dá učiť. Ja už mám trochu ten background v tom kódovaní, aj maturujem z informatiky, takže som sem prichádzala s tým, že viem, čo je coding a mám aj záujem v hudbe, lebo spievam a hrám na gitare už nejaký čas. Ale vždy, keď som sa snažila odhodlať ísť do nejakého virtuálneho prostredia s tým, tak to zlyhalo. Takže som išla presne s týmto, že spojiť ten záujem v informatike a hudbe. Účastníci tohto kurzu sa učia programovať v rôznych jazykoch, hudbu aj vizuály, spoznávajú rôzne algoritmy, spoznávajú aj princípy, také základné veci, hej, ktoré vlastne som si uvedomil, že nie sú až tak bežné, že čo to je pattern, čo to je sample, čo to je attack, release a tieto vlastne základné ako keby počítačovo-hudobné pojmy a takisto aj čo sa týka vizuálov, hej, že čo sú to texely, čo je to RGB model, HSV model. Pre mňa to je nejaká, ako by som to povedal, nová možnosť, ako pochopiť hudbu, alebo nikdy som sa na hudbu takto nepozeral. Je to v podstate spojenie hudby a programovania, takto by som to povedal. Takže skôr z takého hľadiska som nikdy nebral hudbu a študoval som predtým elektrotechnickú, takže to programovanie by nebolo nikdy také cudzie. Ale stále som programovanie bral ako tvorenie nejakého programu alebo web stránky alebo niečo takéto. A keď som videl tento kurz, tak som si povedal, že wow, že čo to je. Nikdy som o takom ani nepočul. Takže a som rád, že otvárate nové možnosti mladým ľuďom.
aj keď hrám na nejaké iné nástroje, tak tá najväčšia zábava na tom je, že môžem s niekým interagovať a nemám iba tie svoje nudné, stále rovnaké nápady, ale keď príde ten druhý človek do toho, tak viem ísť úplne na iné miesto s tým. Takže tak, a viac som sa začala zaujímať o rytmus. Už doteraz som vždy riešila melódiu alebo harmonie. Keď hráme každý na iný nástroj, tak máme v tom zoskupení akoby také svoje miesto. A keď túto kódime, tak nikdy nevieme, aký zvuk tam príde a ako ho človek poskladá, že do akej role ho postaví. Takže je to veľmi o tom ešte viac počúvať to, čo tam je a to, čo tí ostatní hrajú a keď tak im dávať priestor a treba byť o mnoho viac taký otvorený alebo rešpektujúci voči ostatným. Konkrétne táto platforma, tá Estuary, tak mi príde ako niečo na báze takého klasického syntiaku, ktorý funguje na báze slučiek. Akurát, že miesto tých tlačítok tam je klávesnica a jazyk programovací. A to ma celkom fascinovalo, že vlastne je to síce komplikovanejšie ako na tých syntiakoch, ale zároveň je tam viacej funkcií. Takže to je celkom sranda. A zároveň to, že to netreba prepájať rôzne káblami, ale že stačí internet a Wi-Fi. A vlastne hoci kto môže prísť s notebookom a pripojí sa a môže vzniknúť v podstate kdekoľvek, akákoľvek naraz hudobná scéna, ale akože nejaký jam alebo stretnutie alebo tak. Dobrý večer, moje meno je Fero Kiraj a ja som tu preto, lebo som sa stretával s peknými mladými ľuďmi asi od februára, tuším, tu na Váštvorke, kde bežal taký projekt, že poďme niečo spraviť. A čo sme robili je, že sme sa učili programovať hudbu a vizuály, robili sme tzv. Live coding. A súčasťou teda toho kurzu bolo nielen naučiť mladých ľudí používať počítač ináč, nielen naučiť ich seba vyjadreniu pomocou hudby, obrazu, nielen ukázať im, že sa to dá robiť aj inak, že sa to dá robiť naživo, že s počítačom sa dá naživo improvizovať, ale aj dať im príležitosť potom ukázať niečo, že akou cestou si prešli a dať im zažiť teda tento koncertný večer. Nástroj, ktorý používame my, je dokonca beží vo webovom rozhraní, volá sa to Estuary a dokonca sa v ňom dá programovať vo viacerých jazykoch naraz. Dá sa to tam robiť kolaboratívne a to je práve to, čo sme na našom kurze robili, teda nie, že si každý sám niečo bastný v počítači, ale vlastne robili sme takéto skupinové veci. A tento večer teda bude o tom, budete počuť tri také minikapely.